Môj brat sa vrátil z Nemecka a niečo mi priniesol so sebou. A mohli ste to vidieť v poslednom čase na TikToku, začali sa vrácať znova Pokémoni. Takže mám nemecký Pokémon balíček. Takže poďme sa pozrieť, čo tam dostanem. Takže môžeme ísť na to. To sú také nejaké nemecké, ale nevymyslí tam. OK, toto má hodnotu docela. A teraz by mali prísť tie vzácnejšie karty. OK, prvé nič. Ale čo, pozrime sa. Neviem, akú to má hodnotu, ale toto je veľmi pekná karta. Fúha, to je jaká ilustrácia, ty kokos. A posledná nič, toto je veľmi pekná karta. Takto, som veľmi spokojný. Môžeš sa na to ešte raz pozrieť. Ty kokos. Akože neviem, akú to má hodnotu, ale úprimne vyzerá to mega pekne. Takže, ako vás baví po otváraní Pokémonov, tak napíšte dole. Ja nie som nejaký obrovský fanúšik, ale zbieral som to ako malý. Takže tak.